Vítajte na kanáli Lifestyle Theory. Tento kanál je určený ženám a pre ženy, hlavne pre ženy po 30-ke, ale radi tu uvidíme aj mladšie, aj staršie dámy a riešime tu veci ako chudnutie, výchova detí, nejaké beauty, zdravie, zdravý životný štýl, takže ak vás tieto témy zaujímajú, poďte si pozrieť všetky moje videá. A budem rada, keď mi dáte odber, keď mi dáte like, a môžete ma sledovať aj na Instagrame, na Facebooku, na ostatných platformách a samozrejme na mojej web stránke, na ktorú vás srdečne pozývam, aby ste našli nejaké možno inšpiratívne informácie pre vás. Ďakujem, majte sa krásne a vidíme sa vo videách.